bratia, milí žiaci, pol roku behol ako voda, že nedávno sme boli pred 5 mesiacmi tuto takto v takomto počte peknom na našom koncerte a sa veľmi teším, že sme si získali vašu priazeň a zase ste si prišli vypočuť jednak svoje detičky a jednak aj ich spolužiakov. Zahrajú nám deti ako obyčajne všetky, to znamená, že od malinkých, od prípravkárov až po druhý stupeň. Pripravili sme vám nový program a verím, že sa trošku tak uvoľníte a si popočúvate pekné melódie. Deti, vám prajem, aby ste účinkujúci hrali bez trémy, v pohode, aby ste čisté tóny mali. Hej, aby to bolo veľmi pekne zahrané, aby rodičia s radosťou na vás počúvali. No a samozrejme všetkých vás srdečne vítam na našom záverečnom koncerte tohoto školského roku a prajem vám príjemnú pohodu pri počúvaní a hlavne, aby ste s nami prežili pekný, hudobný podvečer. Ďalej by som chcela, skôr než začneme, zaznejú prvé tóny, chcem predstaviť, máme nový prírastok do rodiny našej hudobníckej. Máme dve zlaté milé dievčatka. Je to Tereska Ľašová a Ninka Predajová. No tak tieto malé detičky vlastne chodia do prípravného ročníka a ku mne na hudobný nástroj prišli od februára. Takže vlastne hrajú teraz len od februára. No a čo vám poviem, detičky moje zlaté? Tak ja vás vítam v našej triede, hudobníckej rodine a vám prajem, aby ste úspešne študovali na našej základnej umeleckej škole až po 7. ročník, až po absolventský, aby ste robili radosť svojim rodičom a aby ste sa naučili veľa nových skladbičiek a pesničiek. Dobre? Slúbite mi, že vydržíte do 7. ročníka? Áno. Dobre, detičky, tak sa veľmi teším a prajem vám, kde ideš, Ninka? Ešte počkáme, kým pôjdu, hej? Kým zasadnú rodičia. Počkaj, hneď, len povieme, že čo. Tieto detičky vlastne nám aj začnú náš program, najmenšie. A oni chceli hrať aj štvorúčne, takže ako prvá skladbička zaznie od Martina Bozára pod názvom Prvá skladbička. A potom chceli aj samostatne hrať, takže si zahrajú čo? Tereska, čo zahráš ty sama ešte? Povedz nám. Lesnú studánku a taneček. No, lesnú studánku a taneček. A Ninka? Pošepkaj. Mravenček a cvrček, jasné, nech sa páči. Nemá trému. Čo to sú prvýkrát. Aninka asi sa ani nepokojnila. Dobre. No, tak.
hráli. Teším sa. Takže prípravkári to majú za sebou. A prejdeme na prvý ročník. Prváčikov mám 6. Tak ide. Maroška si želač, poď. Skôr než Maroško povie, čo bude hrať, chcela by som vás oboznámiť s takou drobnosťou, že vyšli teraz veľmi pekné notičky od Jamesa Bastiena, nové 3 diely, ktoré majú názov Country, Boogie, Rock. A deti si to veľmi obľúbili, tak dnes dosť veľa skladbičiek zaznieje nových z týchto albumov. A Maroška nám povie, ktoré dve zahrá on. Od Jamesa Bastiena Halloween Boogie a Ragtime Magic. Jasné. Nech sa páči. Simonka Šarašiová, prvý ročník, nám zahrá, čo Simonka? No tak oni všetko vedia, že čo hrajú, od koho? Zahrám dve skladby od Jamesa Bastiena zase, ale ktoré? Prvá bude Country smerujúce dievča a druhá bude Golden Gate Bridge. Golden Gate Bridge, áno, a prvé snívajúce country dievča. Trošku vás ešte som nechcela.
A to? Či vieš? Prvú skladbičku budeme hrať Valček pre Amálku. Pre Lorenku. Valčík pre Lorenku. A od Martina Lozara. A druhá? Tiež od Jamesa Bastiena. A to bude čo? Žltá ruža. Z Texasu. Žltá ruža z Texasu. Výborné. Môžeš? Tiež vybral si zvierok od Jamesa Bastiena. A že či ty vieš tiež, čo dáš? No, povedz. Happy Cowboy. Happy Cowboy. Ďalej. A Moving Up Rock. Moving Up Rock. Rock. Dobre, vidíte. Pokloniť sa na mne. Ďakujem.
Veronika Harakaľová, 3. ročník, nám zahrá tiež z týchto zbierok, ale to budú 3 ďalšie iné skladbičky. A to ktoré, či tiež vie? Prvý je indiánsky tanec od Jamesa Bastiena, druhý je Tarantela, tiež aj mačka, ktorá loví koris. Áno, mačka, ktorá loví koris. Výborne, môžeš ísť. Máme posledného prváčika, máme Miško Kaško. Poď. Tak, Miško Kaško nám zahrá. Čo, či vieš tiež? Marta Mier, Happy Rex a James Bastien, Robot Rock. Ty všetko vieš? Áno. Výborné.
ideme na druhý ročník. Tak, Ríško, Gergely. Ríško chodí druhý ročník a zahrá tiež dve skladbičky, ktoré sa mu páčili. To Budem Sebastiana zahrám Toreadora a potom zahrám Oči čierne. áno, to je známa ruská pesnička, Oči čierne. Tiež nám zahrá 3 skladbičky, ale teraz to už nebude od Sebastiana, ale od Ludvíka van Beethovena to bude o zvieratku a o svišťovi. Ako prvá bude o svišťovi, druhá bude od Marta Mier, čo pekné, Hrady z piesku, a tretia bude od Cornelius Gurlitt, Gabota, nech sa páči.
No, skúsime Gavrecký Riško, 3. ročník, prejdeme na 3. ročník. Riško nám zahral amerického skladateľa Scotta Joplina, bude to Nový Rex. A ako druhá skladbička, Riško, Choditeľ slonov v cirkuse. tretiačku máme Linduška, kde si? Aha, jak sa skrýva. Ideš ho ty na pódium. Ideš ho. No, šupi, pozri, aha, princezna ide a nechce sa ukázať krásna šarma. Na hlave, čo budeš na nebu taká. Ako prvú skladbu zahrám divoký kvet od Marta Mier a druhú od Emon sa cikárskou. Citársky tanec od Manzáre, to poriadne pekný, krásny.
No dobre, ale nedáme sa rušiť. A teraz niečo na spestrenie programu. Naša základná umelecká škola pripravovala jeden veľmi pekný tematický koncert pod názvom Známe filmové melódie. Každý sa na to tešil, Kmecová na to dala 6 čísiel a samozrejme nebol. Koncert sa neuskutočnil, pretože málo čísel bolo. Ja som sa tak tešila, ale teším sa teraz, lebo my tie krásne melódie dáme a my si pospomíname na krásne pesničky z rôznych filmov. Že, dievčatá? Áno? No, tak poviem hneď, ako pôjde za radou a to každý určite si príde na svoje, lebo to sú také známe z filmov. Takže pôjdeme najprv Barborka s Tamarkou Amlichovou. Poďte. A oni zahrajú Lietajúci Ciprián, to poznáme, určite ste videli film. Ako druhé by išlo Levý král, či nie? To ide druhý. Môžete aj ty. Pavlík pôjde Levý král, potom pôjde Titanic, určite poznáte z Titanicu, potom pôjde Love Story, Nelka Gavrecká a na záver West Side Story pôjde tiež známa Amerika z filmu West Side Story, Amka Harakalová. Takže nech sa páči, popočúvajte si pekné melódie. Tak, môžete.
ideme na 5. ročník. Tak, Natálka Ozárová sa predstaví 2 kartičkami. No a Natálka, tak povedz ty, no. Prvú zahrám od Marty Mier, to je krásny vodopád, a druhú Christopherov sen od Davida Lanu.
mám 3 absolventov. V prvom stupni je to Paraličová Pavlinka, ktorá to je prvá. Paraličianko, tiež 7. ročník, 1. stupeň a Amka Harakáľová, 2. stupeň, 4. ročník. Takže absolventi vám zahrajú absolventský prednes. A to bude? Koncert Hviezd, Oliver Toussaint. Olivier Toussaint, to je francúzsky skladateľ, Koncert Hviezd. A teraz brat Janko Paralič, absolvent, tiež som spomínala, 7. ročník. 1. stupňa nám zahraje od skladateľky Pam Ridgewood skladbu pod názvom Od začiatku.
A zavolala som si, teda pozvala som moju milú kolegynku, pani učiteľku Lovašovu, ktorá učí na husle a bola taká zlatá, ochotná prísť a tráviť aj dosť veľa času aj na nácviky, aj s absolventským koncertom, takže bola taká zlatá a zahrajú nám spolu túto skladbičku. Nech sa páči. Ďakujem ti veľmi pekne. Si rád za ochotu aj za čas. Takže dúfam, že budeme ešte niekedy spolupracovať. Nech sa páči, takú malú pozornosť. Ďakujem. Gavrická Nelka, 2. stupeň, 3. ročník. Sa predstaví skladbou, ktorú iste všetci dobre poznáte, uhorským tancom od Johannesa Brahmsa.
to ich vyrušuje. No nič, tak ešte máme 3 čísla. Tak už vydržíme. Anka Harakáľová, 4. ročník, 2. stupeň, tiež je absolventka, takže Anka nám zahraje od skladateľa Kaliníkova skladbu pod názvom Elegia. Znamená to smutná pieseň.
Takže pozvala som si, môžeš. Pozvala som si na záver nášho koncertu ešte dvoch hostí. Prvá bude Nikolka Šoltesová, ju už určite poznáte, ona už na mojom koncerte vystupovala, veľmi šikovná žiačka a chodí na spev ku pani učiteľke Tajsovej. A dnes by sme, teda ona zaspieva jednu peknú pesničku, pieseň od Wolfganga Amadeusa Mozarta, Canzonetta. No, tak máš aj ľudovú. Musíš ju prekričať teraz. Musíš prekričať. Nech to pôjde. učiteľka, ty tak náhodou nechceš ma navštíviť? Ďakujem ti veľmi pekne. To je pani učiteľka Tajsová, ktorá je pekne. No, ešte na záver máme jedno spestrenie. A teraz samozrejme poznáme už každého. Máme pán učiteľ Wolf,
môj dlhoročný kolega a kamarát, už hráme dlhé roky tak spolu. No a tak na záver, ako obvykle na konci školského roku, zahráme spolu dve skladbičky. Jedna bude od Bee Gees, známa pod názvom, ako sa to volá? Aká je hlboká naša láska. Aká je tvoja láska, tak? A ako druhá bude z muzikálu Hello Dolly. Ty musíš pretušiť tiež tu na to. Tak už vydržíme.
talentovaný náš básnik slúbil, že zase na záver nášho programu nám nejaké pekné Vážení myšlienky. priatelia, takže máte za sebou jeden dlhý hudobný maratón, ďalší je tam vonku, ďalší v rôznych našich triedách. Ja na záver snáď by som len pripomenul, že završením tohto školského roka 2013-2014 sa završí 52. rok existencie našej školy. A ja by som sa práve na záver chcel na chvíľočku vrátiť do toho obdobia spred tých 52 rokov, to znamená, písal sa školský rok 1962. Všetko sa to odohralo v tej našej starej, dobrej, ľudovej škole umenia, ktorá sa nachádzala na Svetlovovej 6, to je dnešná Kmeťova tam na konci, na rohu pri trhovisku. Ona sídlila v dnešnom františkánskom kláštore, alebo dominikánskom kláštore a počúvajte, čo sa vtedy vlastne v tom roku 1962 dialo. Slniečko septembra, ružové jablčko, okolo hudobnej školy vtedy na Severgrovovej ulici sa potúľalo jablčko. A potom prišla pani učiteľka, bielučkej blúzkej ako aniel svätý. A z hračku srdiečka vyrástla láska veľká skôr, než si vedel zapísať polové noty. Ona o tvojej láske nevie a spevom ťa trápi pri tabuli. A tak si sa učil do, re, mi, fa a raz sklené guľky si ku nej zakotúlil. Potom si dostal prútikom na dlane jemnúčkým šmahom bielej paže. Oj, koľká rozkoš, keď boli prútiky polámané. Odrezať nohe, ona však káže. No a ty si letel klídrom lastovíc odlomiť prútiky na vlastné srdce. Ono sa nevie, čo je v láske bič a čo sú dlane rúce. Skôr, ako si vedel zahrať do re, mi, la, pochopil si celú abecedu lásky. V bielučkej blúzke ako aniel stála a zaspievala všetky hudobné hlasy. Slniečko septembra, ružové jablčko, okolo hudobnej školy teraz už na hlavnej ulici sa vždy po prázdninách kotúľa ľahučko. Neviem ukončiť tento koncert, pretože nie som taký talentovaný básnik, takže ja už budem len ďakovať a rozlúčim sa s vami. Tak v prvom rade ďakujem účinkujúcim, myslím, že zahrali veľmi pekne, ukázali to, čo sa stihli naučiť vlastne za ten pol rok. Takže ďakujem veľmi pekne všetkým účinkujúcim. Ďakujem hosťom, som spomenula, pánovi Kaškovi som chcela veľmi pekne poďakovať, pretože on veľmi ochotne mi prišiel, už aj na minulom koncerte, prišiel mi nafilmovať tento, aby sme mali pekné spomienky a môžete, u mňa bude CD-čko, takže môžete si potom požičať, keby ste chceli. Áno? Takže pán Kaško, veľmi pekne vám ďakujem. Môžem aj pústovať dať. Ďakujem aj za CD-čka súkromné. Takže ďakujem veľmi pekne. Už len tak rýchlosti, ale musím to prečítať, pretože chcem poďakovať všetkým rodičom. Na záver školského roku sa to patrí stále, že mi veľmi pomohli s fotením notového materiálu, takže dovolím si prečítať, pretože sa to patrí a neviem naspamäť všetky slova. Takže ďakujem pani Šarošiovej, Sinčákovej, pani Becovej, Gavreckej, Štajnerovej, pánovi Gergelimu, pánovi Kaškovi, pani Čemanovej a pánovi Harakáľovi, ktorému zároveň ďakujem aj opäť prispel na našu základnú umeleckú školu 2% zo svojho príjmu. Takže veľmi pekne vám všetkým ďakujem. Ďalšie. Poďakovať sa chcem tým žiačkám mojim zlatým, ktoré vlastne chceli hrať na tom koncerte, tak poďte, lebo aj vám som také malé čokoládky kúpila. Takže aj Tamárka
poď moja, aj ty si zaslúžiš, poď. Oni trénovali na ten koncert, čo sme mali matematicky filmové melódie, takže ja im veľmi pekne ďakujem, Nelka moja, že si boli ochotné. Škoda, že to nevyšlo, ale vyšlo nám to teraz. Si zahrali rodičom pekne, takže sa teším. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, môžete sa posadiť. No a teraz toto je čo? Najhoršia časť koncertu je čo? Nie. Že? Najhoršia pre mňa časť koncertu je rozlúčka. A to sa strašne som smutná, pretože sa idem lúčiť s mojimi absolventmi. Takže poprosím vás, môj zlatý. Už sa ma to počuť. Zase idem rozprávať. Už to predsa toto. Prepačte mi. Tento rok som mala zase troch absolventov, takže Pravenka Paravíčová, Janko Paravíč a Anka. Že odchádzajú. Takže len chcem povedať, že veľmi úspešne ukončili školu, teda úspešne ukončili štúdium na našej škole a to absolventskými skúškami, potom záverečným absolventským koncertom a slavnostným vyradením absolventov v Dome umenia. Takže som bola veľmi šťastná, že vydržali tak do toho absolventského koncertu a že získali takú lásku k hudbe, si myslím aspoň trošku, že? No a verím, že vlastne, to sa stále opakujem, ale verím, že s tou hudbou sa nebudete lúčiť navždy. Verím, že aj keď boli dlhé roky nácvikov, ale myslím, že sa to oplatilo, lebo zahrali veľmi pekne a môžu využiť tieto svoje danosti, prakticky aj talent v ďalšom svojom živote. Takže ja vám prajem, aby ste hudbu mali radi stále, aby ste ju ďalej, buď keď na nejakej škole využili ten svoj talent, schopnosti, alebo niekde hrali v skupine, alebo v kostole, alebo len tak pre seba, zo záujmu, z lásky, pre seba a pre svojich blízkych. Áno, lebo hudba lieči. Takže ja vám ďakujem ešte raz a prajem vám do ďalších štúdií na ďalších školách, na stredných školách, na vysokých školách. Prajem vám ďalšie úspechy v štúdiu a v osobnom živote veľa šťastia. Ďakujem. Taký mohli mať. Ja. Takže ešte raz vám všetkým ďakujem, milí hostia, za vašu priazeň a že ste si radi vypočuli náš program. Samozrejme, že budem sa veľmi tešiť, ak aj na budúci rok sa stretneme. Skôr než rozdám vysvedčenie, vám chcem popriať do prázdnin alebo dovolenie krásne slnečné dni, krásne dovolenky deťom, odpočinkové prázdniny. Stretneme sa 2. septembra na základnej škole Polianska o 10:30. Jak deti skončia, tak potom ja ich počkám zase v mojej triede. Ano? Takže veľmi pekne vám ešte raz ďakujem za pozornosť a teším sa na vás zase pri najbližšom koncerte. A deti poprosím pre malé občerstvenie a vysvedčenie. Ďakujem pekne.